dopredu. Sedali to najväčšie hebe do dopredu. Dopredu či sa dopredu? Ešte o jedno. Takže zlobodný ako prvý, hej? Hej. Je taká veľká bojka, vieš? On bez voty. Kľud. Môžem ho hneď pretočiť? Ty som ho hneď pre... Kam? Tam? Za ním? Na ňo? Ešte nerob kraviny. Ej. Akože, a vypadnú z toho ľudia často? O, stáva sa, hej. Často či... Čo? Že možno ma nebudete počuť. Nie. A mali by sme ísť rovnako, nie? Všetci naraz, či? Aj všetci naraz. Majo. Hlava dozadu. Ty kokšu, to mám aj ja? Nie, že? O, vy dopredu stále zaberáte. Hej, dobre. A by sa otočilo, hej, otočte iba hlava strana. Majo, ty ťahaj dopredu stále tých chmuľov. Ja. Mám aj spolu rovnako, poď. Hlava dozadu, hlava. Op, zaber ty žulín. Láška, ty stále padúješ dopredu. Hlava tu si dopredu, aj. A jasné. Dobre, poď. Ale by to sa mali musieť naraz. Hej, ja poviem podľa Maja. Chápeš? Neviem, čo mám dobre. Ale musíš podľa teba, aj keby nechcem. Nemám na výber. Nevadí, láska. To už? A zaberáme celý čas, aj. Hej, poď, zaberaj. Zabieraj ty šulín! Ej boha! Ale spadol! Počúva! Pozor! Majo, zabier ty šulín. Vypadal, že to má zabrať. A my sa jej vyho. Drevené. Veci vo vode! Nie, to sa bojí. Opredu! Napredu! Zaber, ty šulín, ťahaj! Hej. Majo, vystúpiš či vidíš, že vystúpim? Vystúpiš či vystúpim? A ja musím vystúpiť. Ale ja prvý nás chytí. Počkaj. Čo to robí?
Ja som skúsený rafťák. Som pozeral film Rafťáci. Ja? To je asi všetko. Láška, pusti. Pusti, je tam? Hovna.